Študenti herectva sú pre spropagovanie svojho festivalu ochotní urobiť naozaj takmer čokoľvek. Pri tohtoročnej kampani Medzinárodného festivalu študentského divadla, ktorá sa niesla v znamení reflektorov, sme sa rozhodli využiť ich potenciál, odvahu a mladickú nespútanosť na netradičné prepojenie divadla a reklamy. Vytvorili sme živý výškový bigboard, jedno z najzvláštnejších miest, na akých sa kedy divadlo hralo. Prvé bigboardové divadlo sme umiestnili do ručného centra Bratislavy, blízko známych mestských barov. Tak to je príhoda, že na vystúpení pod svetlom reflektoru sa výborne bavili nielen samotní odvážni študenti herectva, ale predovšetkým publikum a náhodne okolidúci, pre ktorých bolo divadlo na reklamnom nosiči veľkým zážitkom. A nemáčiš ma šmykľavú podošvu? Nie, oni také niečo nepredpokladajú. Bez bavenia, chytrá v okoličných mesta pomedzách, roznáša sa povesť, že noví z Carihradu zvesti prišli kázať, že Bože ve chráme služby rečú konajú a nebeské zákony hlásá. Fasa? Stínaj si smrteľné hlavy. Spýtaj sa svojho démona. A vďaka tejto netradičnej pozvánke na festivalové predstavenia v divadlách boli sály počas celého festivalu plné a návštevnosť oproti minulému ročníku narástla o viac ako 20%.